Pán Ivanoško slávi svoju 80-ku, to sa u pánov môže povedať, v dobrom zdraví, dobrej kondícii, dobrej psychickej pohode. A pretože už naozaj viac než 20 ročia a možno aj dlhšie organizuje taký spoločenský život tu v mestskej časti Liptovská Ondrašova, ale aj v meste Liptovský Mikuláš. Na rôznych podujatiach sa angažuje, tak sme si dovolili takýmto spôsobom trošku inovatívnym, pretože tieto ceny sme si zvykli odovzdávať obyčajne na novoročnom koncerte, ktoré ale už nebývajú. Preto aj v budúcnosti budeme takto čiastočne verejne, nazvime to, kruhu tých najbližších priateľov sa snaží oceniť tých ľudí, ktorí pre mesto Liptovský Mikuláš niečo pozitívne urobili. Veľmi ma to dojalo, že i keď si myslím, že som dosť urobil pre mesto a vôbec pre klub seniorov, pre zahradkárov, že ma to až prekvapilo milo. Ani neviem, či to zaslúžim, takéto krásne ocenenie. V najbližších rokoch by som chcel ešte v prvom rade pri plnom zdraví aktívne robiť aj v klube seniorov, aj u zahradkárov. No a moja rodina je pre mňa veľmi dôležitá.